Áno, tak spomínali ste nejaké mohutné vysávače, ktorými by ste chceli vysať vodu z močiara, ale povedzte nám aj nejaké iné zbrane, lebo toto sú dovolené zbrane, o ktorých my a celá verejnosť široká vieme. Iné zbrane. Máme aj tajne naklonovaných stepných supov, ktoré by mali priletieť za asi 8 dní z juhu. Mali by do svojich zobákov načerpať čo najviac vody a odniesť ju na nedostupné miesta, kde by nemohla človeku ublížiť. Čo sa týka zdravotne a áno, málo času asi máme. A nemáme vôbec málo času, času je tu naozaj dosť. Ja by som vás svetlo chcel spýtať, počuli sme, že do vašej radosti prijali dvoch zdatných zabíjačov týchto beští. Čo vám viete k tomu? Viete sa k tomu vyjadriť? Áno, potvrdzujem. Prijali sme dvoch skúsených beštioničovcov z našich najtajnejších vyslancov. A tak musím potvrdiť, že sa podujali na veľa, veľa nebezpečných úloh a všetky splnili bezchybne. Takže ja im plne dôverujem a dúfam, že si poradia aj s touto zatiaľ nepochybne najhoršou situáciou. Mohli by ste nám prezradiť aj ich mená, určite ľudí bude zaujímať, kto sa za týmito dobrými činmi bude podieľať. Mená vám žiaľ prezradiť nemôžem. Je to prísne tajné. Mohlo by to ohroziť ich bezpečnosť od ľudí, ktorí sa snažia zabrániť našemu postupu. Áno, počuli sme, že sem chodia viacerí aktivisti a chcú zničiť a zhumplovať tento močiar, aby to už nemohlo byť to, čo to bývalo. Je to pravda? Áno, chodia sem aktivisti a chcú zhumplovať močiar, aby to už nebolo to, čo to bývalo. A dokonca sem vysadili chlpotonožce, ktoré rozširujú močiary a útočia na všetko, čo sa im snaží zabrániť ich rastu. Ako môžete sa pozrieť, tu sú! Vidíte tie chlpaté nohy? Ale pozor, nepližujú, sú nebezpečné. Ideme ďalej. Chlpatonožce. Všade samé chlpatonožce. Všade, kde sa pozriete v našom milovanom močarisku, sú chlpatonožce. Je to hrozné. A peniaze budú vyčlenené z akého fondu, prosím vás? Áno, peniaze sú vyčlenené jednak zo slovenského fondu, ktorý je žiaľ natoľko mizerný, že nepokryje ani naše obrie vysavače, tak sme museli požiadať nemenovaný zdroj, ktorý má na starosti áno, ten zdroj je to pán Rastislav Eš a ten nám vyčlenil nejaké príspevky, ktoré boli pôvodne plánované na objavenie života na Marse, lenže toto je prednejšie a tak nám nejaké tie miliardy vyčlenil. No pomaličky sa môžeme aj prejsť a ďalej to. Môžeme sa prejsť. Ako vidíte. Tuto napríklad, ako si môžete všimnúť. Tu asi boli tí dvaja, ktorí to zabíjajú, tie beštie, toto, že? Toto prosím pekne je páčidlo. Páčidlo, áno. A využíva sa na ničenie chlpatonožcov. Ako môžete vidieť, túto chlpatonožce vykynožili. Lenže, ako vidíte, jeho nohy zosilneli a stali sa to korennými nohami, ktoré sú ešte horšie. Takže ja vidím, áno, už prichádzajú stepné stupy. Je to naozaj ohúžujúci reza. Ja neviem ako, ale počuli sme, že máte prijať, alebo teda, že ste už podpísali zmluvu so studenými vysávačami. Áno, spotenie zájkovia. Zadalo chvíľu. 14, 48 majú doraziť. Vidieť prostor. A preto sa radšej poberieme rýchlo k východu. A ešte sa chcem opýtať, takzvaný, volá sa Martin P. Vieme, že on tiež nemalou sumu prispel k obnove tohto močariska. Áno, Martin P. nám poskytol veľa
užitočných prostriedkov a týmto sa mu chcem touto cestou poďakovať za jeho služby. Nejaké otázky? Mám ešte otázku. Čo keď sa táto misia tých dvoch anonymných, a nechceli ste ich menovať, zdatných zabíjačov nepodarí? Ako budete reagovať na túto situáciu, keď ja si už myslím, že budete naozaj nútení urobiť nejaký veľký, nejaký krok, ktorý môže aj zničiť na dobro staré, dobré močarisko? Ešte raz opakujem, že našim dvom ľuďom veľmi držím palce, nech sa toto podarí, pretože v inakšom prípade na všetkých čaká záhuba. Tak týmto by som chcel ukončiť rozhovor s lesníkom a správcom. A správcom kedysi tohto krásneho močiara. Ja dúfam, že sa im to podarí v najlepšej miere, aby uskutočnili svoje ciele, a prajem všetko dobré do budúcnosti. Ďakujem za rozhovor. Do boja.